vážení hostia, drahý oslavenec, dovolte mi som mene folklorného zboru Turec Martina zaprial nášmu bratovi všetko najlepšie k tomu ich jubilejnému výročiu. Prečo práve bratovi? Nuž v tom 54. aj folklorný zbor Turec dostal meno Janošík, ale ako si sme to zmenili. No a teraz nech sa vidíme na 100 výročí, v takejto kráse, no a v takomto zdraví. Gratulujem.